Zdravím vás pri treťom parte na Photoshop tutoriály pre začiatočníkov. V tomto treťom parte si ukážeme, ako spraviť úplne jednoduchý background. V popise videa budete mať odkaz na stiahnutie YouTube background templateov. Bude to obsahovať YouTube background template pre YouTube partnerov a obyčajný YouTube background template. Tak otvoríme si jeden z tých súborov, ja si otvorím normálne, nie pre YouTube partnera. Budete tu mať spravené nejaké tie efekty základné, aby to ten YouTube background nejak lepšie vyzeral. A vy si tu len budete pridávať nejaké tie texty, obrázky, všetko možné. Tak začneme. Vytvoríme si nejaký text. Ja si vytvorím text, ktorý sa bude volať GA Creative. Vyberieme si nejaké iné písmo, otočíme ho. Väčšinou to takto robím, že dávam text na bok, na ľavo, tak sa mi to najviac páči. Vyberieme si nejaké schopné písmo, napríklad toto. Dáme ho tu ku kraju, aby to lepšie nejak vyzeralo. Môžeme do toho textu pridať nejaké tie efekty. Ja pridám napríklad toto vyberiem a vyberiem nejakú inú farbu. Nech to nejaké krajšie, nejakú modrú, nejakú tmavšiu modrú, alebo nie, svetlejšiu modrú. Vyberieme aj ten tieň, zmenšíme ho, alebo áno, zmenšíme ho. Nech to nejak lepšie vyzerá. Potom môžeme to aj takto vyťahnuť, aj keď to zakrie asi tie ostatné efekty, čo som pridal. Ale tak to je na vás, čo si vyberete, len tak vám ukazujem, ako niečo také spraviť. Potom môžete tu pridať nejaký obrázok. Ja tu mám vybratý obrázok z portálu 2. Je to PNG, pretože keby to bolo JPG, tak treba odstraňovať pozadie a to je na dlhšie. Obrázok si dáte, jak vy chcete. Ja to tak dám. To je jedno, ako to len ukážka. Potom tu môžete pridať hociaké braše. Ja robil som už tutoriál, ako a kde stiahnuť braše a ako vložiť do Photoshopu, tak ja už mám nejaké stiahnuté. Ja väčšinou používam také kocky, mne sa to najviac páči, tak si to tak dáte. Môžeme tu pridať nejaké tiež efekty, napríklad toto, dáme modrú farbu, nech to je nejaké také krajšie, svetlejšiu modrú, dáme normálne. Potom takto asi bude stačiť. Tak je to na vás. Toto dám hore, aby to lepšie vyzeralo, aby tie kocky neboli nad tým obrázkom, ale pod tým. To dosiahnete tak, že presuniete tú vrstvu s obrázkom nad vrstvu s brašom. Môžete tu ešte pridať aké vy chcete braše, napríklad niečo také, ale to už len na vás, ako si vy vyberete. A ešte je dobré ten obrázok napravo nejak prispôsobiť farbu pozadiu, aby to bolo také krajšie. Ja si dám nejakú takú sivšiu farbu a krytie zmenšíme na nejaké 20%, keď nie menej, 10%, a je to hneď krajšie. Môžete tu potom pridať ešte na pozadie nejaký vzor, napríklad, čo vybereme, niečo také, krytie dáme na pár percent, môžete to aj zväčšiť, že to bude také približené, a toto je tak krajšie, keď je to
vzdialené a už viete, ako spraviť úplne jednoduchý YouTube background. Keď sa vám nechce robiť nejaký YouTube background, napíšte nám súkromnú správu a pokúsim sa niečo spraviť, je to úplne zadarmo, takže jedine čo chceme nejakú reklamu na váš YouTube channel. A keď sa vám video páčilo, dajte like, keď ste niečo nepochopili, dajte koment, a keď sa vám páčia naše videá, tak dajte nám odber. Ďakujem za zhliadnutie. Čaute.